Význam snov trápi ľudí už od pradávna. Možno je to aj tým, že sny považujeme za niečo mocné, čo nám odhaľuje zákutia našej mysle a duše. Snár odhaľuje množstvo snov a vďaka snáru môžete spoznať význam vášho sna veľmi jednoducho. Aj moderný človek sa častokrát zaujíma o význam snov a tak vyhľadáva online snár či snár knižný, ktorý mu pomáha lepšie porozumieť svojim snom. Sny nám každú noc vyčarujú obrazy, ktoré si častokrát zapamätáme ako živé snenie a snár je tak skvelý nástroj na porozumenie týmto snom. Snár sa tak stáva skvelou pomôckou na pochopenie snov a ich významu. Je to lacná alternatíva k vešteniu a vychádza z egyptsko-perskej kultúry, ktorá už v dávnych vekoch skúmala sny a ich význam. Takto vznikal prvý snár, ktorý bol vpísaný do starých historických kníh. Aj v dnešnej dobe nájdeme knižné snáre, no vynikajúcou pomôckou je tiež online snár, ktorým jednoducho vyhľadáte svoj sen bez toho, aby ste si museli kupovať drahý či historický snár. Náš výklad najčastejších snov je vytvorený na základe poznatkov a štúdií, pretože vieme, že ľudia nechcú žiť s neistotou, je tento snár pripravený pre každého, kto sa ráno budí a v mysli nosí sen z dlhej noci. Náš snár vám pomôže nájsť si poriadok v svojich snoch. Poďme si vyložiť 4 najčastejšie sny. Sen o smrti, o zuboch, o dieťati či o mačke. Sny o smrti neznamenajú vždy niečo negatívne. Vybrali sme pre vás tie najčastejšie hľadané sny o smrti, či súvisiace so smrťou, o ktorých vám snár napovie viac. Informácie čerpáme zo starodávneho snára a od našej veštkyne Sibily, ktorá sa venuje tiež výkladu snov. Snár snov je mocným nástrojom aj pre výklad snu, ako je smrť a snov s tým súvisiacich. Ak vidíte smrť samého seba. Ak v sne umriete, nemajte z toho obavy. Snár hovorí o snoch o smrti ako o niečom v našej duši, čo umrelo a čo sme opustili. Smrť neznamená telesný koniec nášho života. Neobávajte sa tohto sna. Znamená, že v živote nastane prerod k niečomu novému. Snár vidí smrť ako niečo pozitívne. Ak vidíte smrť samého seba, snár mu pripisuje význam toho, že začínate novú etapu života a tá stará musí zostať za vami. Môžete očakávať zmenu. Sen o smrti tiež poukazuje na to, že pôjde o pozitívnu zmenu v živote, zabudnutie na staré krivdy a posun vášho života vpred. Sen o smrti samého seba znamená pozitívnu zmenu. Smrť podľa snára tiež znamená zbavenie sa našich nedokonalostí a negatívnych vlastností, ktoré sme si so sebou ťahali z minulosti. Ak sa vám sníva o smrti zvieraťa. Ak sa vám sníva o smrti nejakého zvieraťa, môže to znamenať, že potrebujete cítiť blízkosť niekoho, kto vám už dlhšie chýba. Snár opisuje smrť zvieraťa ako hľadanie vlastností, ktoré toto zviera má a potrebu nadobudnúť tieto vlastnosti vo svojom živote. Sen o smrti zvieraťa tiež znamená hlbší smútok v živote, ktorý už dlhšie neviete prekonať. Mali by ste s týmto smútkom pracovať a skúsiť ho prekonať, aby vás už v snoch nikdy tento smútok neprenasledoval. Sen o smrti zvieraťa znamená hlboký smútok našej duše. Ak sa vám sníva o smrti partnera. Ak sa vám sníva sen o smrti vášho partnera, manžela či niekoho blízkeho, znamená to jednoducho to, že vám táto osoba či jeho charakterové vlastnosti chýbajú. Sen o smrti partnera pripisuje tomuto snu význam hlavne v potrebe blízkosti a dotykov danej osoby. Ak je takýto sen pre vás nepríjemný, predídete mu tak, že budete viac času tráviť s osobou, o ktorej sa vám snívalo. Sen o smrti partnera poväčšine však prezentuje niečo, čo ste opustili, stratili, ale môžete to prinavrátiť. V tomto prípade je to pocit blízkosti.
ak sa vám sníva o smrti niekoho nepoznaného. Tento sen znamená, že by ste si mali viac dávať pozor na svoje zdravie. Sen o smrti niekoho, koho nepoznáte, prisudzuje potrebu väčšieho záujmu o vlastné zdravie a zdravotné problémy. Ak v sne vidíte niekoho umierať. Takýto sen môže pre vás znamenať stratu niekoho blízkeho, no zároveň veľké dedičstvo. Ak v sne vidíte niekoho umierať, znamená to zlepšenie finančnej situácie, no aj smútok, ktorý bude úzko súvisieť s týmto nadobudnutým majetkom. Snár hovorí o videnom umieraní ako o finančnom prilepšení. Ak vidíte v sne mŕtvolu, tento sen môže mať viacero významov. Ide hlavne o to, ako mŕtvolu vidíte. Snár má práve pre tento sen viacero významov. Ak vidíte mŕtvolu vstávať, snár tomuto snu pripisuje radosť. Ak ju dvíhate, veští vám to nadchádzajúce dedičstvo. Nosenie mŕtvoly či rakvy znamená smutnú správu, ktorú pravdepodobne čoskoro dostanete. Snár tiež veští o tom, že radostné správy znamenajú, keď vidíte mŕtvého medzi ľuďmi, keď mŕtvého boskávate, alebo keď mŕtvého počúvate rozprávať. Ak sa vám sníva o tom, že niekoho zabijete? Sen o zabití so sebou podľa snára nesie niečo negatívne. Ak sa vám prisnil sen o zabití niekoho či niečoho, znamená to v živote veľké nešťastie. Snár tento sen nepodceňuje a mali by ste sa uistiť, že všetci vaši milovaní sú v poriadku a nič im po zdravotnej stránke nehrozí. Sen o smrti vo význame zabitia niekoho upozorňuje hlavne na iných ľudí vo vašom okolí. Ak sa vám sníva, že ste sa stali vrahom. Ak sa v sne stávate vrahom či zabijakom, snár popisuje význam tohto sna ako negatívne priateľstvo. Pravdepodobne máte priateľa, ktorý sa vám chce za niečo pomstiť. Mali by ste si vytriediť zoznam vašich priateľov a tých, ktorým veríte. Takto snár radí pri tomto sne. Snár smrť, ak sa stanete vrahom, upozorňuje na nečestnosť a nepeknú pomstu. Poďme si vyložiť výklad snov v súvislosti so zubami. Sny o zuboch predstavujú viacero významov. Snár o zuboch hovorí o milostných dobrodružstvách, nedostatku lásky, o pýche, či sú tieto sny brané aj v negatívnom význame. Snár zuby má teda hlavne sexuálny význam a znamenajú tiež vzrušenie v našom živote. Sen o zuboch hovorí teda o skutočne zaujímavom význame tohto sna. Čo čakať, ak sa vám snívalo, že vidíte vypadnúť zub? Ak vidíte, ako vám zub vypadne, alebo ho vidíte vypadnúť u niekoho iného, snár má na sen jasný odkaz. V živote nastane nečakané milostné dobrodružstvo alebo flirt. Ak ste vo vzťahu, mali by ste si na tento sen dávať pozor, pretože tento sen tiež znamená podvádzanie a neveru. Nenechajte sa teda očariť niekým, kto vám za to nestojí. Sen o zuboch priradzuje zadaným tento sen ako niečo varovné. Ak ste bez partnera, môžete očakávať skvelé ľúbosné dobrodružstvo, no pravdepodobne to neporastie do ničoho vážnejšieho. Sen o zuboch v zmysle vypadnúť znamená vzrušujúce okamihy. Ak sa vám sníva, že stratíte všetky zuby? Vo svojom živote odhalíte zákutia svojej duše, ktoré vás dovedú ku kráse a zmyselnosti. Ak v sne prídete o všetky zuby, náš snár hovorí o nadobudnutí nejakých vedomostí, ktoré vám pomôžu pôsobiť pre spoločnosť očarujúco, krásne, inteligentne a neodolateľne. Sen zuby je v strate zubov zaujatý hlavne na vaše kúzlo. Ak sa vám sníva, že máte umelé zuby. Snár zuby v spojitosti s umelými zubami popisuje vašu pýchu, ktorú by ste mali na chvíľu odložiť z vášho života. Konajte veľkoryso a pomáhajte niekomu, kto vašu pomoc skutočne potrebuje. Ak vás zuby bolia? Sen je podľa snára spôsobený tým, že si málo dôverujete.
môžete pociťovať malú sebadôveru, s ktorou by ste mali pracovať. Táto nízka sebadôvera je neopodstatnená a do vášho života vám snar radí vniesť viac radosti z maličkostí a z prítomného okamihu. Ak sa vám sníva o čistení zubov. Ak si v sne čistíte zuby, snár hovorí o tomto sne ako o niečom, čo potrebujete odstrániť zo svojho života. Snár zuby a ich čistenie hovorí o potrebe zbaviť sa svojich pudov, ktoré vás v živote negatívne ovládajú. Ak sa vám sníva o tom, že idete, alebo že ste u zubára. Sen je doslova upozorňujúci. Snár mu pripisuje význam, ktorý je jasný. Mali by ste riešiť nejaký problém v ľúbosnej či sexuálnej oblasti, ktorý vás už dlhšie trápi. Potrebujete tiež získať stratenú sebadôveru v niekoho, koho milujete. Snár zuby u zubára popisuje potrebu väčšej sebadôvery. Poďme sa ďalej pozrieť na výklad základných snov, ak sa vám sníva v spojitosti s dieťaťom. Sny o deťoch či kojencoch častokrát znamenajú hľadanie nejakých nových smerov v našom živote. Sen o dieťati znamená hľadanie cesty a nového životného smeru, pretože sa nachádzame na ráz cestí či v slepej uličke v rozhodnutiach. Snár dieťa prisudzuje význam týchto snov, hlavne v strate životného smeru a novému určeniu cesty životom. Snár dieťa má však viacero významov, poďme si rozobrať špecifické sny s dieťaťom a ich význam. Ak dieťa vidíte, či počujete plakať. Tento sen znamená potrebu nájsť východisko zo situácie, ktorá vás už dlhodobo trápi. Je to tiež sen, ktorý podľa snára naznačuje negatívne smerovanie nášho života a konanie, ktoré by mohlo uškodiť harmónii nášho života. Sen o dieťati nám naznačuje blížiaci sa konflikt so sebou samým. Radi by sme konali len tak, ako je správne a nenechali sa zlákať na cestu zla a nepravdy. Ak vo sne vidíte dieťa spadnúť, tento sen znamená, že nám bude niečo ukradnuté. Mali by ste si dávať väčší pozor na svoje veci, pretože ak ste videli v sne dieťa padať, snár vám veští, že čoskoro prídete o nejaké veci, ktoré sú v osobnom vlastníctve. Snár dieťa, ak ho vidíte spadnúť, znamená opatrnosť. Ak dieťa kúpete, alebo vidíte sa kúpať. Tento sen znamená niečo krásne a pozitívne v živote. Vidieť dieťa kúpať v sne znamená prerod k lepšej osobe a veľké potešenie v živote. Snár je naklonený novému, šťastnému obdobiu vášho života, ktoré bude pre vás ako vyslobodenie z časov smútku. Snár dieťa, keď ho kúpete, poukazuje na krásne obdobie života. Vidieť dieťa kojiť alebo dieťa kojiť. Tento sen naznačuje, že by sme si vo svojom živote mali viac rozvíjať svoje duchovno. Upozorňuje nás na nedostatočné vedomie o nás samých. Sen o kojení dieťaťa radí, aby sme sa viac venovali rozvíjaniu svojej duše a taktiež kariérnemu smerovaniu. Snár dieťa tak počiarkuje duchovno našej osobnosti. Ak sa hrajete s dieťaťom, alebo vidíte hrajúce sa dieťa. Sny o deťoch, ktoré sa hrajú, znamená odhodlanie našej detskej podstaty a získanie čistého pohľadu na konanie nás či ľudí v našom okolí. Vaša mysl sa rozjasní a vy dosiahnete poznanie toho, čo je v osobnom živote krásne a čoho je lepšie zbaviť sa. Ak vidíte dieťa hrať sa, snár vám radí, aby ste na chvíľu zabudli na trápenia a získali vo svojom živote stratenú radosť zo života a z energie lásky. Snár dieťa v spojitosti s hrou prinášajú do nášho života možnosť novej životnej energie. Vidieť mrzuté či neposlušné dieťa. Sen o neposlušnom dieťati snár opisuje ako cestu v našom živote nasmerovanú nesprávnym smerom. Možno vo vašom vnútri bojujete s niečím, čo vás už dlho trápi a neviete niekomu zabudnúť a odpustiť. Posuniete sa tak v živote ďalej. Snár vám radí zabudnúť na staré krivdy a odpustiť ľuďom, ktorí vám ublížili. Snár dieťa odhaľuje odpustenie v našom živote. Poďme sa pozrieť na posledný zo štyroch najčastejších snov,
a na jeho význam. Povedzme si, čo znamená sen, ak sa nám sníva o mačkách. Sny o mačkách vyjadrujú našu ženskú stránku života a osobnosti. Ak ste mali sny o mačkách či o mačke, snár mu prisudzuje odhalenie vašej hravosti, inštinktu či odhalenie životnej energie. Snár mačka prisudzuje vášmu okoliu dvojakú tvár v otázke konania voči vašej osobe. Podľa snára môže mať tiež aj mierny negatívny význam, pretože predstavuje pomstichtivosť, zákernosť a dvojakosť. Snár však vidí v tomto sne viacero významov. Poďme sa na ne spoločne pozrieť. Ak sa vám sníva o agresívnej mačke. Snár hovorí o sne s agresívnou mačkou, ktorú vidíte alebo pri nej stojíte, či s ňou bojujete, ako o nepokoji v osobnom živote a o zanedbávaní vašich ženských potrieb. Snár radí, aby ste sa viac zamerali na svoje ženské ja a nechali sa niekedy riadiť aj svojim inštinktom či vnútornými pocitmi. Snár mačka v súvislosti s jej agresiou nám radí konať inštinktívne. Ak sa vám sníva o čiernej mačke. Ak vidíte v sne čiernu mačku, snár tento sen priradzuje nadchádzajúcemu nešťastiu vo vašom živote. Môže tiež znamenať smolu vo vašom blízkom konaní. Pravdepodobne sa vám tak úplne nepodarí niečo, nad čím už dlhší čas premýšľate či na čom pracujete. Tento sen naopak radí, podľa starobilého snára, aby ste vo svojom živote nateraz nepoužívali svoju intuíciu a radšej sa riadili svojou inteligenciou a rozumom. Tak radi starobili snár pri sne, kde dominuje čierna mačka. Snár v súvislosti čiernou mačkou nás upozorňuje na rizika intuitívneho konania. Ak sa vám sníva o veľkom množstve mačiek. Ak v sne vidíte, hladkáte alebo ste obklopení veľkým množstvom mačiek, váš sen znamená, že v osobnom živote zažijete nejakú zradu alebo sa pri vás nachádza niekto, kto má dvojitú tvár a nekoná voči vám úprimne. Snár mačka či veľa mačiek naznačuje opatrnosť. Dávajte si pozor na niekoho nečestného či falošného vo vašej blízkosti. Sen, kde je veľa mačiek, naznačuje potrebu veľkej opatrnosti. Ak vás mačka uhryzne. Uhryznutie či poškriabanie mačkou v sne znamená negatívnu vec. Snár prisudzuje tomuto snu počiatok nejakej choroby. Dávajte si na seba pozor a choďte na pravidelnú preventívnu prehliadku, ktorá by odhalila niečo, o čom možno doteraz neviete. Sen o uhryznutí mačkou znamená opatrnosť a starostlivosť o naše vlastné zdravie. Veríme, že sa vám prvá časť, v ktorej sa náš starobilý snár zaoberal tými najčastejšími snami, páčila. Sen o smrti, o zuboch, o dieťati či o mačkách tak opisujú všetko to, čo potrebujete vedieť, ak sa vám sníva o týchto veciach. Nezabúdajte tiež, že sny sú našim najvnútornejším prejavom duše. Sny je snad najťažšie vykladať, pretože si ich presne nepamätáme. Snár vám však dokáže poradiť v prípade, ak vám niečo z vášho sna utkvelo v pamäti, vystrašilo vás, potešilo, či vo vás zanechalo pocity aj po prebudení. V ďalšej časti sa bude snár venovať snom, ktoré sú menej časté, no aj tak mocné a významné. Zostaňte preto s nami v kontakte a nezabudnite odoberať náš kanál. Prečítajte si aj dnes svoj denný horoskop a otočte si svoju tarotovú kartu dňa. Linky, ktoré smerujú na denný horoskop a tarotovú kartu dňa, nájdete dole v popise tohto videa. Navštívte tiež našu webovú stránku www.horoskop-tarot.sk, kde nájdete viac zaujímavostí z oblasti horoskopu, tarotu, veštenia a numerológie. Budeme sa tešiť na vašu návštevu.